Cez to spotrebovali všetko. Pozrieme sa na to, ako majú ešte zásoby a ako to vyzerá s plodom. Oj, tak toto nebol dobrý ťah. Potom tu už je zaviečkovaný, tu sú vajíčka, larvičky, takže už idú niekoľký pokus. Čo je fajn, akurát sú troška mrchavé. Ja osobne ich teda veľmi nechcem dráždiť. Ale pozrieme sa aj na tieto krajiny, že ako to tam vyzerá. No, ešte majú zásoby, ktoré spracovávajú. Vidím, že ich spracovávajú celkom dobre. Ale troška ich v tom podporíme. To takto poškriabeme, si to zoberú. Troška musíme toho doberať. Pozrieme sa aj, čo je v bedničke pod nimi. Prosím ťa, zober ten vrchnák a polož mi ho tu. Tak. Ja sa hlavne chcem pozrieť tu, či tu nájdeme plod aj dole, alebo ani nie. Dobre, tak len aby sme mali do záznamu. Skôr niečo začali štípať včely, tak v prvom úli plod je zhruba na 5 rámikoch, čo som videl na tejto strane. To znamená viac na východnej, ale to je logické, lebo odtade sa úskore prehreje. Tuto majú viac zásob, ale tiež už tam začínajú klásť. A v spodnom nástavku z vrchu som videl, že sú krásne pelové zásoby. Ale keďže toto je staré plodisko, a toto by som chcel mať ako nové, lebo toto slúžilo ako medník, tak o nejaký týždeň, lebo však tento víkend má mrznúť, má byť niekde až -3 stupňov, tak budeme im prehadzovať nástavky. Lebo matka pomaly ako bude klásť, bude sa to stláčať všetko dole, celé plodisko, a hore budú budovať zásoby medu. Takže tie staršie rámiky, ktoré budú plné medu, tie môžeme vytočiť a podľa potreby vytaviť alebo ich odložiť na ďalšiu sezónu, pokiaľ nebudú veľmi tmavé. Ale pozrieme teda dvojku úl. Už keď som tu, tak im vysypem podložku. Aspoň sa pozrieme, či tu nenájdeme klieštika, ale okrem pár uhynutých včiel tu nevidím nič. To sme v pohode. Pripomínam, že tu sa ešte bude vápniť a upratovať okolo, takže žiaden stres okolo toho, že som to vysypal na zem. No, tu máme kúsky vosku, kúsky vyhryzených pásikov. Keď dáme na hromádku, to pôjde do smetí. To sú minuloročné glycerínové pásiky so šťavelkou. Myslím si, že celkom úspešne sme ten minulý rok preliečili, keďže sa nám podarilo vlastne, že sme prezimovali 11 z 11 rodín a väčším časom sme liečili len ekovartinom
a šťavelkou. Či už teda sublimáciou alebo pásikmi, máme to na striedačku rôzne úle rôznym spôsobom, ale zatiaľ teda všetky prežili a všetky nejakým spôsobom žijú a idú. Rozmýšľam, ale nemám tu ani tašku na tieto smeti, lebo toho bude viacej z viacerých úlov. Ale nevadí. Pozrieme potom, zafúkame, nech sú kľudné, aj tak nebudú. Rade tieto ich divočiny dáme dole. To si odložíme, môžeme si spraviť sviečku. Ja začnem tu na kraji, kde ich veľmi nevidím. Aspoň sa pozrieme, ako spotrebovali alebo nespotrebovali zásoby táto rodina. Lebo tu vidím prázdny rámik. Aj tento. A takisto si myslím, že bude aj tento krajný. Samozrejme vyprázdnený. Toto je ale podľa môjho názoru úplne perfektné rámiky, ktoré by mohli ísť do plíska. Ja sa musím troška otočiť, ale tu v zásade vidím len, že prinášajú pelové zásoby. Že tu ešte plísko nie je. Už jednou cestou si musím robiť tie rýchle, pomalé pohyby, aby som dievčence veľmi nerozdráždil. Blížime sa už k časti, kde predpokladám aj plot. Až teda náhodou nie sú o nástavok nižšie, čo sa tiež mohlo stať. Ale tu cítim nejakú váhu a vidím pelové zásoby a čerstvé medové prínosy. Toto je med, respektíve sladina. Máme to ešte, dievčence musia dopracovať a tu takisto vidím čerstvé prínosy, čo sa ani nečudujem, lebo v podstate už všelijaké kríčky nám kvitnú a aj ovocné stromy išli do kvetu, takže majú z čoho zbierať. Ale nevidím plot, čo až tak šťastný nie som. A tu už máme plodisko, tu vidím väčšinou trubčinu, ale toto bol, tuším, minuloročný stavebný rámik, lebo nevidím ani drôtiky, ani nič. Takže sa nám budú rodiť chlapci. Teda plod je v rôznych štádiách, vidím zaviečkovaný, nezaviečkovaný, páručky aj vajíčka. Aj keď ten tvar plodiska sa mi až tak nepáči. Tu vidím takisto čerstvý plod. Vajíčka, larvičky, pekne od okraja až do stredu. A pri tomto tvare predpokladám, že plodisko bude až do nádstavku pod ním. Čo by mi extrémne vyhovovalo, pretože tento úl je na jednom vysokom a dvoch nízkych, tak sme ho zimovali. Tak totiž dievčiny mali zásoby. Krása, nádhera. Pripomínam, že je dosť teplo. Dnes má byť až 20 stupňov, takže nebojím sa mať to plodisko otvorené aj trochu dlhšie. Teda nemám obavy, že by zachladol plod. Tento rámik je krásne zaplodovaný celý od kraja po kraj. A počítam s tým, že to isté nás čaká aj na ďalšom rámiku. Krása, nádhera, troška divočiny. Toto ich hneď rozčúlim a zruším im to, lebo do budúcna mi takáto divočina robí problémy s tým, že sa mi lepia rámiky a potom zvyknem dvíhať aj spodné, čo tiež nie je dobre. Ale takisto. Vajíčka až po kraj, v strede zaviečkovaný plod a vidím, že už generácia sa liahla, lebo tu v strede sú znova vajíčka. Takže pozrieme aj tento krajný, už keď sme tu. A tu vidím pelové zásoby. A z tejto strany nič, ale nie je to nič neobvyklé. Tie krajné rámiky, aspoň teda podľa toho, čo som si ja všimol, na tú krátku dobu, čo včelári včely nezvyknú
respektíve matka nezvykne zaklásť. A tam som väčšinou vždy našiel zásoby medové alebo pelové. Takže toto si poskladáme naspäť. A si dám striežku do takého stavu, aby som tam potom vedel zaniesť nástavok. Za normálne okolnosti, keby je teplejšie a keby sa neočakáva to ochladenie, ktoré sa očakáva, tak by som ich troška prezebroval. To znamená, že tieto krajné 4 rámiky, ktoré sú vlastne bez plodu, by som sa snažil dať pomedzi tie zaplodované rámiky. Aspoň teda tak mi to doteraz fungovalo bez nejakých väčších problémov, že tie včely potom mali tendenciu ich skorej zaplodovať a obsádzať. Či už teda ide o plodisko alebo aj v medníku. Nie každý včelár je toho fanúšikom, ale keď mi niečo funguje, tak to jednoducho tak budem robiť, keď ma za to budú aj byť. No, tuto predpokladám, že toto boli vlastne zimné zásoby, takže tadiaľto si počas zimy chumáč určite prešiel. A vyzerá to, že sa celkom aj najedli. Ale keďže majú tých zásob menej, ja vidím, že tu plodisko je len tak cez pol nástavku. A s nástavkami im ja čachrovať nebudem. Veľmi nevidím v tom význam, nechám im ich. Ale dáme aj týmto cesto pre istotu, aj keď tam vidím čerstvé prínosy, ale čaká nás pár chladných dní. A ja radšej budem, keď si včelky odoberú z toho cesta a použijú to na krmenie plodu. Tu vidíme ešte staré zásoby. A z týchto starých zásob taký krajší rámik si jeden vyťahnem a prehodím ho do horného, kde je plodisko. Napríklad tento. Tento je krásny. Podotýkam, že väčšina z tohto je skutočný med, pretože túto rodinu si špeciálne pamätám, že im sme dosť veľa nechávali, keďže bol taký stav, aký bol a my sme sa rozhodli už v podstate začiatkom augusta zabudnúť na med a začať prípravu na zimu a zimovanie. Dievky, takto si vás položím. Takže viem, že do týchto včiel išlo úplne minimum invertu. Ale chcem sa hlavne pozrieť, či teda to plodisko čakáš sem alebo nie. Ale zatiaľ nie, vidím tu pelové zásoby. Ale ako sa plodisko bude rozrastať. No, toto je suchý rámik. Ako sa bude plodisko rozrastať, tak úplne som presvedčený o tom, že pôjdu smerom dole. A keď sa plodisko prerastie až do tohto nástavku, respektíve o týždeň, ja už budem chcieť prehadzovať tieto spodné bývalé plodiská na vrch, aby sme mali medníky. Viem, že na nasádzanie medníkov je skoro, ale ja som väčší optimista. Včelám to už neublíži, čo sa týka teplot. Tie teploty by mali len rásť, tie priemerné denné sa očakávajú niekde do 20 stupňov, tie nočné 5, 6, 7 stupňov. To znamená, že včelám by to už nemalo ublížiť, ten chumáč sa udrží aj nižšie, aj keď teda nad sebou budú mať priestor. Nemám pocit a nemám strach, že by teda tam niečo zachladlo. Ale vymením im tento jeden rámik so zásobami, im dám k tomu plodisku. Tento dám sem dole. Určite ho má matka pochodený, takže môže tam kľudne klásť. Poskladáme ich naspäť a do toho úplne spodného nástavku, kde v podstate bolo plodisko, kde začínali zimovanie, pre mňa nemá veľký zmysel chodiť, lebo tam nenájdem okrem možno nejakého pelu veľmi nič. Takže toto nechám na pokoji. Včielky vyzerajú byť v poriadku, majú síce viacej priestoru, ako by reálne potrebovali, oni by kľudne teraz vedeli vydržať v 2 nástavkoch, ale ešte raz vravím, že v túto dobu už pre mňa nemá zmysel ich zužovať. Ale podstatu toho, prečo sme ich vlastne zimovali,
Na jednom vysokom a dvoch nízkych boli zásoby, kde väčšina plodiska, keď sa ešte plodovalo, keďže my sme skoro začínali zazimovanie, bola obsadená a pomaly od vrchu dole si dievčiny robili zásoby, plus sme im teda niečo doplnili. A minulú sezónu, respektíve sezónu predtým, my sme skúšali zazimovanie s nejakými cca 10 kilami zásob. Podľa mňa je to nedostatočné. Potom vznikajú na jar také problémy, že včelári síce sú všetci natešení ísť do úlov, pozrieť sa, ako sa darí včelám, ale zároveň rozmýšľajú nad tým, či majú tie včely dosť zásob, či ich netreba prikrmiť. A toto je zrovna vec, na ktorú sme my v januári, februári a dokonca ani v marci vôbec nemuseli myslieť. Tie zásoby, ktoré včely majú, mnohí nedostanú, takže im neutečú. Pokaziť sa tiež nepokazia a ak by sa mali pokaziť, tak potom je niečo veľmi zle s tým, čím sú vlastne tie včely krmené. Takže nevidím v tom nejaký veľký problém. On sa ten chumáč proste postupne posúval od spodku hore. A to, že je toto teraz prázdne miesto, viem, že niekto povie, že včelám to vadí, keďže si nevedia udržať teplotu, ale povedzme si na rovinu, že keď sú tie včely niekde divoké a sú aj v nejakom väčšom priestore, pretože ten roj alebo tá rodina môže v lete dosahovať niekoľko násobok toho, čo dosahuje v zime a stále sú schopné prežiť aj vo väčších priestoroch a zahriať sa, keď sú v kumáči, tak nevidím problém, prečo by mali byť stiesnené v úli. Jednoducho tá logika za tým bude tá, že my chytíme, bývalé plodisko prehodíme do medníka, tým máme zabezpečenú aj obmenu diela, na čo som ja veľmi háklivý, akurát, že som si zabudol dať fóliu, pretože aj tu nejakú hygienu treba dodržiavať a toto je, si myslím, taký najmenej bolestivý spôsob. Zároveň nemusím toho strašne veľa skladovať doma. Viem, že tak si dokážu udržať aj takýto väčší priestor aj v čistote, aj v teple.